Volám sa Viktória Vatrtová, som z organizácie Delf OZ, ktorá spadá pod Kontakt mládežnícke centrum. Pre mňa sa to začalo v Kontakt Café, kde prevádzkujeme lezeckú stenu a chodili sme tam s kamarátmi najskôr iba liesť, ale potom sme sa stali lezeckými inštruktormi, súčasť lezeckého tímu. Čo viedlo, to je skôr otázka pre našu šéfovú Janku a Igora Kučnerikovcov. A my sme sa pridali preto, lebo sme zistili, že nás to baví a naplňa nás to, že môžeme tráviť čas s našimi rovesníkmi, s mladšími aj staršími ľuďmi, ktorí majú záujem o to sa pohybovať. Motivuje ma k tomu hlavne to, že keď vidím, ako nadšení sú ľudia, keď vylezú, alebo s akým nadšením sa k nám zvyknú vracať a ako chodia na naše akcie, ktoré organizujeme. Bolo by to, že do toho, preto, lebo lezenie je veľmi dobrý šport, pomáha to veľa veciam a náš lezecký tím je veľmi plný milých ľudí a je to pre mňa aj ako moja druhá rodina.